Ja vás pozdravovať, milý kamarát, ja byť Indián Pomalá labka a tentokrát vás pozývať na vianočnú indiánsku skúšku. Spolu sa mi vydať na zimné dobrodružstvo, v ktorom mi zistiť, že najväčší poklad nebyť darček, ale dobré srdce. Čakať nás hudba, smiech, tancovanie a vianočná atmosféra pre všetky malé kmene. A pozor, každé dieťa dostať od nás knižka ako darček, malú spomienku na naše indiánske dobrodružstvo. Pomalá labka, teda ja, sa na vás veľmi tešiť. Tak ahojte, malí indiáni. Uáva hej, ja som Indián odvážny. Uáva hej, poďme do skúšky indiánskej. Keď pravý Indián chcieť byť, musieť skúšku celú spraviť. To však nebyť ľahká vec, musieť byť odvážlivec. Uáva hej, ja som Indián odvážny. Uáva hej, poďme do skúšky indiánskej.